Tak ahojte, milí poslucháči Rádia 7, a moje meno je Jožo a ja by som sa rád s vami podelil o svoj životný príbeh, ako som našiel Boha. A v niečom je to pre mňa taký zázračný príbeh. Prešiel som si takými veľkými, ťažkými vecami. Hrá v tom úlohy nejaký vlak a kolaj. A verím, že to môže byť pozbudivé i pre vás to počúvať. A ja som za to vlastne vďačný Bohu, za ten príbeh, ktorý môžem teraz rozprávať, lebo v niečom je to taká ukážka toho, čo Boh dokáže. A je to pre mňa taký zázračný príbeh. Vlastne pán Boh premenil môj život a aj tie ťažké veci, ktoré som prežil, vlastne pán Boh nakoniec premenil na dobré. Takže by som sa o to s vami podelil. Ja som vyrastal v uh, takej tradičnej kresťanskej rodine, kde sme každú nedelu chodili do kostola, ale mne osobne to nič nedávalo. Ja som tam nenachádzal žiadne pozbudenie a keď som potom trošku dospel, tak uh, som sa svojej viery vzdal a ja som žil ako ateista. Ja vlastne by som povedal, že ja som nikdy neveril. Ja som celý život žil ako ateista, lebo nikdy som tomu neprikála žiadnu dôležitosť, len som žil v tej kultúre alebo v tom prostredí. Jedna osoba špeciálne bola v mojom živote dôležitá a to bola moja babička. Ja ho mám veľmi rád, lebo ona bola hrozne milá, veľmi príjemná osoba a vždy som ju rád navštevoval. Ale vždy keď sme boli u nej, tak ona sa so, so mnou modlila a prechádzala také malé kartičky, kde, kde bolo napísané o Ježišovi a premýšľali sme o ňom, bavili sme sa o ňom a modlili sme sa. A ja verím... A čo teraz poznám, že ona fakt mala taký osobný vzťah s Bohom a mala ho veľmi rada. A až teraz vlastne vnímam, a po nejakom čase vnímam tú dôležitosť toho, že... A ako sme to spolu prechádzali a zároveň aj viem, že ona každý deň sa za mňa modlila. Každý deň sa modlila predtým, ako som poznal Boha a zároveň verím, že aj potom. A ja verím, že veľa vecí z toho, čo budem teraz delať je taká odpoveď na jej modlitby. Že Pán Boh sa k tomu priznal. Dôležitá časť toho príbehu, a môjho je to, čo sa dialo na strednej a na začiatku vysokej školy, je, že ja som nejakým spôsobom bol vyčlenený z tej takej skupiny a veľmi som, alebo prežíval som takú samotu a túžil som byť viac ako zapojený vo vzťahoch, a aj na strednej škole, aj vo vysokej. Ja som si hovoril, že to je také divné, že ľudia majú také dobré vzťahy okolo sebou, sú také skupiny, ale ja som vždy nejak na okraji. A keď som sa tam snažil dostať, tak to nejak nešlo a ľudia sa mi smiali a ja som o sebe premýšľal ako o niekom fakt veľmi divnom človeku. Začal som premýšľať. Vrátil som si, niečo som na není v poriadku. A nejak stále boli nejaké udalosti, ktoré ma v tom utvrdzovali. Na tej strednej škole som to ešte nejak zvládal, lebo som mal rôzne iné aktivity, ktoré mi pomáhali, ako sa cesto to preniesť, ale stále bolo vo mne taká nejaká myšlienka, že Joži, ty si nejaký divný, ty si nejaký zvláštny. Keď som išiel na vysokú školu, tak som si vravel, že to bude taký veľký zlomový moment v mojom živote, že tie zlé vzťahy, ktoré som mal na tej strednej škole a takú tú samotu, ktorú som tam prežíval, tak teraz sa to všetko zmení. Takže teraz pôjdem na vysokú školu, ja som vlastne študoval tu v Brne a narodil som sa na strednom Slovensku, takže to je nejakých dobrých 350 km, tak si vravím, že to je dosť veľká vzdialenosť, aby ten život, tu, ktorý tu budem žiť, bude úplne iný. A z začiatku to aj tak fakt bolo, že prvý rok sme mali fakt takú dobrú partu a chodili sme športovať a bavili sme sa spolu, chodili sme tiež spolu piť, lebo to vysokoškoláci robia. A je pravda, že pre mňa to nebolo nejaké veľmi prirodzené, ale tak bol som v tej skupine a tak som to robil. Opíjali sme sa, ale zaujímavé je, že tieto veci vlastne môj život nenaplnili. Ja som stále prežíval takú prázdnotu a takú samotu a takú nespokojnosť sám so sebou. Som bol taký sklamaný z toho, kým som. A postupom času aj ľudia okolo mňa videli, že ja sa vlastne pretvarujem. Že sa vlastne pretvarujem, že nerobím ani tie veci, ktoré by som chcel a ani nie som tým človekom, ktorým by som chcel byť. A tak sa začali ode mňa tak oddelovať. A aj tak napriek tomu, že ja som sa snažil o dobré vzťahy, o dobré priateľstva, o to byť tým správnym človekom a byť na tým milý a dobrý, tak čo sa dialo, že som sa stával stále viac a viac sám a do také väčšej izolácie a to ma sa len utvrdzovalo v tej myšlienke, že som divný človek, že som na niečo v neporiadku. Veľmi ťažko som s tým zápasil, lebo ja som veľmi túžil mať potom fakt dobré vzťahy. Túžil som aj po láske, mať nejaké dievča, ktorú by som mohol milovať a dať jej celý svoj život, z modré z neba. A žiadna také dievča nebolo. Ja som sa v nejaké dievčatá usiloval, ale nikdy to nedopadlo. A paradoxne, skôr tie dievčatá sa do mňa odťahovali. A ja som nechápal, prečo to robia. Ako, ja by som im dal modré zneva, ale vlastne oni ma nechcú. A ja si vravím, ten svet je divný. Ľudia sú divní. Ja som divný. Čo sa dialo? Že môj život sa dostával do toho smutku, do depresí. A dialo sa, že som začal plakať často. A Začal som si klásť také hlbšie otázky, ako vlastne, aký má môj život zmysel, že tie veci, ktoré som prežíval, boli fakt pre mňa ťažké. Že ja som niekedy nevedel, že prečo by som mal žiť ďalší deň. Aha. A postupne táto myšlienka toho, že tento svet je veľmi ťažký, sa vo mne budovala. A začal som premyšľať o tom, že či nebude ľahšie pre každého človeka, aj pre mňa samotného, keď už tu nebudem, keď svoj život ukončím. Že druhým ľuďom sa uľahčí, uľaví, a ja prídem o tie starosti. Ešte nejakú chvíľku som sa snažil ako nejaké veci zmeniť. Napríklad som robil fakt také veci, ktoré by som s tým ani nesúhlasil. Snažil som sa radiť s dievčaťom, ktoré už niekoho v tom čase malo, aby som niekoho mal, aby som práve naplnil tú prázdnotu vo svojom vnútri. Robil som veci, ktoré mi neprídu správne, ani vtedy mi neprídu správne a snažil som sa to nejak vyriešiť ale samozrejme som neúspel a bolo to ešte horšie. Takže moja prázdnota vo mne sa zväčšovala a až na jeden moment, keď na jednom športovom sústredení práve som prežil zase obrovské sklamanie z jedného vzťahu a ja som si vravel, že už je toho dosť. Bolo to v čtvrtom ročníku na vysokej škole a ja už som mal dosť všetkého toho diania alebo tej ťažkosti a toho trápenia. Už som bol príliš unavený na to, aby som bojoval ďalej. A ja som prežíval tú najväčšiu depresiu vo svojom živote. Pamätám si to, ako som v obrovských slzách a v tej najväčšej depresii, ako človek môže podľa mňa prežiť, som odchádzal z takej skupiny a išiel som na miesto, kde sme bývali a bolo večer, bola noc a ja som musel prejsť cez takú trať, cez kolaje, kde chodí vlak a ja som tam zastal a premýšľal som, možno teraz je ten čas, teraz je ten moment a čakal, sadol som si a čakal som tam... Neviem presne ako dlho, alebo ten čas, keď má človek depresiu trvá, alebo je veľmi subjektívny, ale myslím si, že to bola tak hodina, alebo pol hodina. A som tam sedel a čakal, kým príde vlak. A zatvoril som oči a čakal som. A keby nejaký vlak šiel, aby som neodišiel. Ale bol večer, tak vlaky veľmi nechodili a po tej pohodne som sa rozhodol odísť a v tých slzách a v tom plači a našiel som takú lavičku, ležal som na nej a plakal som a vral som si, ja neviem, prečo žiť ďalej, ja už nechcem žiť ďalej, ale neviem, čo mám robiť bol som úplne stratený. Nevedel som, prečo mám žiť, nevedel som, čo je môj ďalší krok v živote. Bolo mi všetko úplne jedno. Ale zaujímavé, že v tej chvíli som sa začal modliť. Po asi desiatich rokoch prvá modlitba a modlil som sa k Bohu a vrával som mu, že Pane Bože, ja už neviem, prečo mám žiť ďalej. Ja už pre svoj život nemám žiadny zmysel. Ja neviem, prečo sa mám zobudiť. Ale ak, Pane Bože, niečo pre mňa v tomto svete ešte máš, a chceš si ma nejak použiť. Ak len pre jedného človeka, pre jednu vec môžem niekomu pomôcť, tak mi to ukáže a ja to rád urobím. Ja už nemám žiadny ďalší smysel života. Tak som sa takto modlil. Nič zásadne sa nezmenilo v tej chvíli, ale zaujímavé, že za mesiac som poznal kresťanov, že začali, neviem <laughs> prečo, náhoda, že začali za mnou chodiť rôzni kresťania, alebo dostal som sa do skupiny kresťanov, ktorí a my začali hovoriť o Bohu. Dostal som nejaké knižky, ktoré som čítal a zároveň vytiahli takú brožúrku, ktorá sa volá 4 duchovné zákony. Verím, že mnohí ste ju už videli alebo neviete. A v tejto brožúrke je veľmi jednoduché a veľmi zrozumiteľne vysvetlené hlavné posolstvo Biblie, inými slovami je Evangelium, dobrá správa pre človeka. A vysvetlili mi, že je tu Boh, ktorý ma miluje. Je tu Boh, ktorý sa o mňa zaujíma, ktorý po mne túži a ktorý má pre môj život zámer, že si ma chce pre tento svet použiť. Tiež mi ukázali, že veľký problém je môj vlastný hriech. Ja som dovtedy si myslel, že som relatívne fakt dobrý človek. Ale ukázali mi, že pán Boh hovorí, že som hriešník. že mám veľa hriechov a veľa aj z tých problémov, ktoré som prežíval, nie je ani problém druhých ľudí, ale mňa samotného, môjho hriešného čierneho srdca. A zároveň mi ukázali, že príde doba, kedy za tieto hriechy budem súdený a budem niesť následky, ale že je tu riešenie tohto môjho hriechu, a je tu riešenie aj tej mojej viny, ktorú som prežíval a toho, toho trápenia, ktoré, ktoré som prežíval. Že to je Ježiš, ktorý ma môže zachrániť, ktorý ma môže z toho vytrhnúť, ktorý ma môže očistiť, ktorý môže zmeniť moje srdce hriešné. a odpustiť mi všetky tieto moje chyby. Ja som uvidel, že toto je tá odpoveď na modlitby, že toto je odpoveď na, na to, čo som prežíval, na, na, na tú moju prozbu, pane, zachráňme, pomôž mi, ukáž mi smer. A tak som sa modlil. Modlil som sa k Bohu a vral som, Pane Bože, dávam Ti svoj život do Tvojich rúk. Príjmam ťa ako spasiteľa a pána. Potrebujem Tvoju záchranu, potrebujem Tvoju pomoc, aby si premenil môj život, aby si ma viedol. Očistí ma, premeň môj život, daj mi nový život. Pozval som takýmto spôsobom Boha do svojho života. Keď počúvam rôzne iné príbehy rôznych ľudí tak často ľudia hovoria, že vlastne nič zásadné, sa nestalo po takejto modlitbe po takomto pozvaní Boha ale v mojom živote sa aj na taká vec stala že pred týmto momentom ja som každé ráno, skoro každé ráno som sa zobudil s tým, že som plakal pol hodinu a nevedel som prečo žiť ďalej prežíval som depresiu a hovoril som si ako ja, ja neviem prečo mám stať z postele a čo robiť, nechcelo nevedel som nevedel som žiadny zmysel ale po tejto modlitbe sa zázračne to už nikdy nestalo. Už nebolo žiadne také ráno, ktoré by som sa zobudil s plačom, s tým, že môj život nemá zmysel a neviem prečo žiť ďalej. Ja som nepoznal veľa vecí, ale verím, že pán Boh vstúpil do môjho života a dal mi nový život. Premenil ma a dal mi zmysel života a preto sa to už nemuselo diať. A vlastne, čo sa dialo potom, v ďalšom období, bolo, že som sa stretával s týmito kresťanmi v tejto skupine a bavili sme sa spolu, modlili sme sa spolu, začal som s nimi študovať Božie slovo a Božie slovo začalo jednak premeniať môj život a jednak veľmi silne prehovárať do môjho života. Ako som hovoril, ja som si myslel, že som relatívne dobrý človek, ale potom, ako som začal čítať Bibliu, tak som si uvedomil, že to vlastne nie je vôbec pravda. Že veľa vecí, ktoré som prežíval, a ktoré sa diali v mojom živote, nebol problém iných ľudí, ale mňa samotného. A tak napríklad tá túžba po tých priateľstvách, po takých vzťahoch, ja som to predtým vnímal, že tí ľudia sú nejakí divní proste. Ja som tu chcem byť pre nich, ale oni tu vlastne nikto, tu pre mňa není, všetci sú sebeckí. Ale uvedomil som si, že sebecký som v tom vlastne ja. Že ja som vlastne druhých využíval. To, čo sa dialo, že ja som sa cítil sám, cítil som sa bez zmyslu, bez hodnoty. A hľadal som u druhých, aby oni naplnili môj život. Dôžil som, aby to, že sa o mňa druhí zaujímajú, alebo v tom, že sa o mňa druhí zaujímajú, majú ma radi a trávia so mnou čas a iným spôsobom proste sú so mnou, v tom som hľadal hodnotu. V tom som hľadal, akože ja mám cenu a mám hodnotu. Inými slovami, druhých ľudí som využíval na to, aby mi dali tú hodnotu. Miesto toho, aby ja som tu bol pre nich, aby som ich miloval, aby ja som im pomáhal a slúžil im, tak som od nich chcel brať a uvedomil som si, aké je to sebecké a aké čierne je moje srdce. A v niečom to nebolo príjemné to počuť, ale bolo to veľmi, veľmi pomocné. V Biblii je taký verš, ktorý hovorí, že poznáte pravdu a pravda vás oslobodí. A ja verím, že toto bola jedna z vecí. Ja som žil v takej lži, v takom klamstve a keď som začal čítať Božie slovo, Bibliu, tak som poznal pravdu a neuveriteľne ma to oslobodilo. Mohol som tento hriech, alebo túto chybu, alebo túto čiernotu mojho srdca vyznať Bohu, a pán Boh začal meniť moje srdce. Začal ma oslobodzovať a zistil som, že je fakt úplne iný život. Nevyužívať druhých ľudí, ale miesto toho im slúžiť, aby tu pre nich. Ako som za to modlil, pán Boh začal premeniať môj život a premenil aj moje vzťahy, premenil moje prežívanie. To je to už 15 rokov, čo som kresťanom a za tých 15 rokov musím povedať, za, čo som fakt veľmi vďačný, sa v mojom živote zmenilo, že som fakt našiel niekoho, kto tu je so mnou stále. Ježíš hovorí, že on je s nami stále a nikdy sa nás nezriekne. A ja môžem vedieť, že v každej situácii, aj teraz, občas prežívam, že som sám a prežívam ťažké chvíle, ale viem, že Ježiš je tu so mnou a že ma tým chce previesť. A v tom jeho zaslubení, že je so mnou stále a nikdy sa ma nezriekne, ja nachádzam obrovskú nádej a pokoj. V každej situácii a rôznych ťažkých situáciách mojho života. Som veľmi rád, že môžem vedieť, že tu je. Zároveň mi dal obrovskú hodnotu. Ježiš vraví, že za mňa zomrel na kríži. Za moje hriechy že som bol tak vzácný a cenný, že to bol ochotný pre mňa urobiť. A to mi dáva obrovskú hodnotu. Ja viem, že je to niekto, komu na mne nesmierne záleží. Nech už som akýkoľvek, nech už o sebe premýšľam akokoľvek. Zároveň Boh vraví, že, že ma stvoril jedinečne, pre jedinečný zámer. A že on pozná každý vlas na mojej hlave. On o mne premýšľal ešte pred stvorením sveta. A asi to je tak úžasné, že toto Boh hovorí, lebo... Ja o sebe vždy premýšľam ako o niekom zvláštnom, o niekom divnom, alebo Boh ale ja som ťa stvoril. Ty si pre mňa vzácný a cenný. To je ďalšia pravda, ktorá ma oslobodzuje z toho hrozného zovretia, z toho klamstva, ktoré ma ničí a ktoré vlastne ma zaťažovalo ja som hovoril, že vlastne tento príbeh je pre mňa niečom zázračný. Zázračný aj v tom, že tie najťažšie veci, ktoré som prežil, vlastne ja som ne, teraz nesmierne vďačný. Tým, že som si vlastne siahol na dno, tak som si mohol uvedomiť, že ja si sa mne a že potrebujem zachránce. A mohol som poznať Boha. A ja som za to hrozne vďačný. A druhá vec, a ktorá je pre mňa taká zázračná, je, že predtým som vnímal, že všetky by bolo na svete lepšie, aby som tu nebol. A že nemám druhým čo dať. Nemám, nemám im čokoľvek pomôcť. A zaujímavé, že do akej služby alebo do ake, na aké miesto ma Boh povolal, je, aby som pomáhal druhým ľuďom, aby mohli jednak nájsť pána Boha, jednak nájsť pokoj, nájsť istotu a, a keď uveria, tak im pomáham k tomu, aby ich vzťah s Bohom sa prehlbil, aby mohli nájsť istotu a bezpečie. A často ľudia vravia, že sú veľmi vďační za ten čas so mnou, že im to veľmi pomohlo v živote, že sa mohli posunúť a že ich to aj mohlo uistiť. A ja si vravím, to je vlastne zázrak. <laughs> že pre mňa, keď mi to niekto povie, ja sa pozriem na ten svoj život predtým a hovorím si, to je neuveriteľné, čo pán Boh dokáže urobiť so životom človeka. Zo života, ktorý nemal absolútne žiadny zmysel pre nikého, teraz môže mít život, ktorý je obohacujúci pre ostatných. A ja keď si toto uvedomujem, tak pre mňa je to fakt obrovský zázrak. A som za to pánu bol hrozne moc vďačný. Že toto on môže urobiť. Tiež to ukazuje na jeho obrovskú veľkosť a moc, v živote človeka, ktorý ho následuje. A v dnešnej dobe teraz môj život fakt funguje krásne, ja som za to vďačný. V Biblii je taký verš v žalme, kde je napísané, že lepší je jeden deň v tvojich nádvoriach, ako v božích nádvoriach, než tisíc dní inde. A to je niečo, čo môžem prežívať. Teda, že ja by som nevymenil jeden deň teraz za tisíc dní predtým. Tie dni sú fakt skutočne krásne a naplnené. A nevymenil by som, nikdy by som sa tam nechcel vrátiť ja? a je pravda, že keď už teraz ten život tak funguje a som za ňo tak rád tak mám takú tendenciu povedať si a tak teraz si ho zase vezmem do svojich rúk a teraz budem si robiť tie veci ktoré sa mne páčia, lebo je to super a už si to môžem riadiť sám ale keď ma toto napadne tak Pán Boh mi pripomenie tú situáciu s tým vlakom pripomenie mi, ale vieš Joži že vieš, kde si naposledy skončil keď si to vykonal, keď si riadil svoj život sám skončil si na tých kolajach. A ja si vravím, že už tam nikdy nechcem skončiť. A to ma zase vráti späť. Takže tak som vlastne za tú situáciu, ja vlastne mi hrozne pomáha, ten vlak mi pomáha zase sa vrátiť na tú správnu cestu. Som za to veľmi vďačný, fakt život s Bohom je super. Takže priatelia, taký je môj život, uvidím, čo Pán Boh pre mňa má. Je to 15 rokov, čo som s Bohom, verím, že ešte pár rokov mám pred sebou a možno, že ešte niekedy sem prídem do rádia sedem a budem vás moc pozdieľať aj ďalšie veci, čo Pán Boh koná a robí. Takže verím, že to bolo pre vás pozbudením.